Názorne vám predvedieme, ako sa čistí a udržiava silgranitový dres Puradur. Fľaky a šmuhy po používaní riadu na dreze sa dajú odstrániť riadovou húbkou a bežne dostupným čistiacím prostriedkom na riad. Po vyčistení dres opláchneme vodou a vytrieme do sucha. Pri čistení mastných predmetov zostávajú často na povrchu drezu mastné nečistoty. Na húbku nanesieme bežne dostupný čistiaci prostriedok riadu a mastné nečistoty z povrchu drezu odstránime bez väčšej námahy. Následne dres opláchneme vodou a vytrieme do sucha, čím zamedzíme usádzaniu vodného kameňa. Na tvrdom povrchu silgranitu môže riad z kovu zanechať viditeľné metálové šmuhy. Metálové šmuhy sa dajú ľahko odstrániť bežným prostriedkom na čistenie riadu. Na vyčistenie použijeme drsnejšiu stranu kuchynskej húbky. Apropos, k zamedzeniu usadenín vodného kamenia na povrchu silgranitového drezu odporúčame vytretie drezu do sucha mikrofázovou handričkou. Pri hrubých usadeninách vodného kameňa alebo farebných škvrn odporúčame k vyčisteniu použiť bežne dostupný prací prášok na biele pranie s kyslíkovou zložkou alebo čistiaci prášok Blanco Active, ktorý bol špeciálne vyvinutý pre blanko silgranitové drezy Puradur a ponúka efektívne čistenie. Zazátkujeme vaničku drezu a rozsypeme prášok Blanco Active rovnomerne po dne vaničky. Naplníme dres minimálne 70 stupňovou vodou. Najlepšie však odporúčame použiť vriacu vodu z rýchlovarnej kanvice. Do šálky naberieme čistiacu zmes a polievame ňou odkvapkávaciu plochu drezu a miesta, kde sú usadeniny vodného kameňa. Blanco Active necháme pôsobiť minimálne 2 hodiny. Najlepšie však cez noc. Po dobe pôsobenia čistiaceho prostriedku dres vypustíme, vyčistíme kuchynskou húbkou, opláchneme a vytrieme do sucha. Týmto postupom dosiahneme najlepšie vyčistenie. Po viacročnom používaní drezu bez pravidelného čistenia sa môžu na jeho povrchu usadiť nečistoty, ktoré sa opticky prejavujú, ako by sa porušila farebnosť drezu. Blanco Active rozpustí usadené nečistoty a vráti drezu pôvodnú farbu. Pre udržanie kvality silgranitového drezu Blanco je nasledovný postup k zapamätaniu. Vytieraním drezu do sucha sa zabezpečuje denná údržba. Pravidelné čistenie s Blanco Active alebo práškom na biele pranie s kyslíkovou zložkou vykonávajte každé 4 týždne. Vaše servisné otázky radi zodpovieme telefonicky alebo mailom. Pre získanie ďalších informácií prosím navštívte našu webovú stránku.